Pokračovanie. Takzvanú vzdialenú kinesféru, keď sa časti tela naťahujú k hraniciam kinesféry a pohyb má veľký rozsah. Skúmanie striedania pohybu rozličných častí tela v blízkej a vzdialenej kinesfére a hra s ním sa dá rozvinúť v improvizácii i v kompozičných cvičeniach. Tanečníkov je dobré povzbudiť aj v cítení rozdielu medzi pohybmi malého a veľkého rozsahu, ktoré majú rozdielny výrazový náboj. Rozlišujeme tri základné úrovne priestoru. Za A najnižšia úroveň je priestor, v ktorom sa najčastejšie pohybujú dolné končatiny a kde sa tanečník pohybuje v ľahu či v sede. Za B stredná úroveň je priestor, kde sa môže tanečník pohybovať v polohách v podrepe, na kolenách, v predklone naťahujúca do priestoru. A za C najvyššia úroveň je priestor, kde sa tanečník pohybuje spriamený a tiež priestor nad hlavou tanečníka. Tento priestor je najčastejšie vyhradený horným končatinám alebo sa telo doň dostáva pri vysokých skokoch. Prechod z najnižšej úrovne do vysokej úrovne sa nazýva vstávanie alebo raz a nesie v sebe pocit zdvíhania, nadnášania. Pohyb smerom k zemi, klesanie nesie v sebe pocity vzťahu k zemi. Experimentovanie s pohybom v rôznych úrovniach priestoru môže byť obohatené skúmaním možností pohybu častí tela v neobvyklých úrovniach, napríklad horných končatín v najnižšej úrovni alebo dolných končatín v najvyššej úrovni. Umiestnenie tanečníka v priestore je silný výrazový prvok. Ak sa tanec rozvíja na určitom mieste v priestore, je toto miesto vzhľadom na ostatný priestor vyčlenené a zvýraznené. Umiestnenie akcie v priestore ovplyvňuje jej výrazovú silu. Merce Cunningham svojim konceptom demokratického priestoru otvoril ďalšie možnosti choreografickej práce s priestorom, okrem tých, ktoré ponúkajú tradičné choreografické postupy, avšak zákonitosti perspektívy intuitívne ovplyvňujú naše vizuálne vnímanie a pocitový dojem z umiestnenia postavy na rozličných miestach v priestore bude rozdielný. Pri improvizácii je veľmi užitočné rozvíjať citlivosť tanečníkov k umiestneniu v priestore, kde začnú svoj tanec potom, čo vojdu do priestoru. Tanečnej sály, javiska. Či už pri sólach alebo v menších skupinách. Priestorový vzťah tanečníkov na začiatku improvizácie je silným výrazovým momentom, ktorý môžu ďalej tvorivo rozvinúť. V improvizácii môžeme prostredie, v ktorom tancujeme, v predstavách neobmedzene meniť. Môžeme si predstaviť, že sa nachádzame v nejakom konkrétnom prostredí. V prírode, vo vode, na vrchole skaly, uprostred nejakej architektúry a podobne. Alebo v nereálnom vymyslenom prostredí. Predstavy špecifického prostredia, respektíve jeho charakteristiky a vlastnosti, výrazne ovplyvňujú naše pocity. A tým aj improvizovaný tanec. Tvárové obmedzenia prostredia, napríklad predstava, že sa nachádzame v tuneli alebo v kruhovej miestnosti, navodzujú špecifické využívanie reálneho priestoru, čo je z diváckého pohľadu veľmi zaujímavé aj bez toho, aby divák vedel, o aký tvar či objekt ide. Sila. Element sily v pohybe vnímame z hľadiska svalového napätia, ktoré vyžaduje realizácia každého pohybu, čo úzko súvisí so spôsobom, akým pohyb vykonávame. Svalové napätie. Intenzita svalového napätia sa prejavuje v škále od slabého po silné. Svalové napätie, ktoré dodáva pohybu potrebnú energiu, môže byť použité nielen na vykonanie pohybu, ale aj na jeho zastavenie alebo na udržiavanie určitej polohy tela po určitý čas. Statická poloha tela so silným svalovým napätím vytvára charakteristický výraz. Schopnosť tanečníka rozlišovať rôzne stupne svalového napätia významne ovplyvňuje jeho tanečný výraz. Ak tanečník dokáže v pohybe citlivo ovládať širokú škálu napätia, má predpoklady vytvárať rozličné odtiene pohybových kvalít. Cítenie minimálneho napätia pri pohybe umožňuje tanečníkovi spoznávať jeden pol škály, z ktorého môže postupovať smerom k opačnému pólu maximálnemu napätiu. Dynamika. V hudbe dynamika znamená odstupňovanie sily tónu. V tanci sa výraz dynamika používa v podobnom ponímaní ako odstupňovanie sily pohybu. Často sa používa aj rovnaká terminológia, takže aj v pohybe rozlišujeme dynamickú škálu od slabo, piano, po silno, forte. Dynamika pohybu sa môže v jeho priebehu meniť, či už vnímame pohyb ako samostatný celok,
alebo ako pohybovú väzbu frázu. Striedanie dynamiky pohybu, intenzívny pohyb nasledovaný jemnejším, voľnejším, je pre človeka veľmi prirodzené. Svaly pracujú vo fázach kontrakcia, uvoľnenie, čo umožňuje efektívne narábať s vitálnou energiou tela. Tak udržiavať organizmus v dobrej kondícii. Keď tanečníci musia dlhší čas udržiavať pohyb na rovnakom dynamickom stupni, je to pomerne náročná úloha nielen pre svaly, ale aj pre pozornosť. Dynamika tiež významne ovplyvňuje pocitové vnímanie tanca a úzko súvisí s vyjadrením emócií v tanci. Vnímanie napätia a dynamiky je veľmi individuálne. Tanečník v súlade so svojím temperamentom a fyzickými dispozíciami má tendenciu preferovať pohyb na určitom dynamickom stupni. Preto je dôležité, aby tanečníci spoznávali vlastnú škálu sily od minima po maximum a v tanci maximálne využívali čo možno najširší dynamický rozsah. Skúsenosťou a praxou sa tanečník učí svoju dynamickú škálu rozširovať, aby sa rôzne stupne dynamiky a napätia stali prirodzenou súčasťou jeho výrazového prejavu. Môže sa tiež naučiť pracovať s veľkou dynamikou bez nadmerného úsilia, ktoré je vo všeobecnosti v tanečnom prejave, pokiaľ nie je choreografickým zámerom, skôr rušivým elementom.